Robím, koľko sa mi chce, kedy sa mi chce a čo sa mi chce. Vôbec sa nesilím. Ten, kto sa silí do roboty, tak rýchlo skape, tak mu treba. Na robotu sú cigáni a stroje. Je to ťažké, dá sa to, dá sa, všetko sa dá, aj takýto hrozný podnik, ale dá sa to. Brana je má vyžraté. Kusy som za mnou chodila, počujem, a malého obzerala. Vyšla som možno tu do cicla. Musela si cicnúť. Cicla si, ale vyšla som musela to víno cicnúť. Papaj. Nešpekuluj. Čo sa nám nepáči? Ja čo som vyrastala na kúpeľni a na sprchách a teraz takéto piči som zajebala na staré kolena, prepáčte, že tak to vravím. Ja som sa naučila umývať vľavory, ale to sa normálne celá umiem. To normálne začnem akože takto ruku, hej, a potom sa to postavím a potom takto zase a takto a... Tu je iný kraj, iný svet. A to vy, ľudia v mestách, si neviete predstaviť, ako tu na dedinách. Neber mňa do úvahy, hej, ja si viem pomôcť ináč. Ale máš 1450 korún dostávaš mesačne, 50 korún, alebo 100 korún dávajú na doktora, teraz 100 korún. A kto je veľmi šikovný a má vlastný dom alebo podobne, ešte mu dajú taký 1000 korún na bývanie, čiže 3000 korún. No za ženou všeho všudy dostávame 4000 korún, také drobné. 4, 800, 900, no 5000. No. Keď si to všetko spočítaš, tak ti to vyjde tak akurát na nič. Tomuto štátu ja dane platiť nebudem z toho dôvodu, že tento štát vlastne nás okráda stále. To nie len z benzínu dane, že nám berú, no musím, lebo benzín musím kupovať cigarety, aj to sa snažím kupovať nie od štátu. Aj benzín sa dá kúpiť nie od štátu, takže sa človek si pomáha ináč. A mal by som sa nasrať, založiť svoju vlastnú stranu slobody, že môže si každý robiť. Zoberme si štát Holandsko. Dosť času som tam pobýval, chodím tam robiť a vidíme, ako sa majú oni chudáci Holanďania. Sa majú 10 lepšie ako Nemci a to už je čo povedať. Z toho, že majú všetko legalizované, povolené, nik sa do nikoho nestará.
Ľudia, 5. novembra do prdele a také krásne papriky. Ešte uhorky, ešte aj uhorky, ešte tam chceš dole aj uhorky. Baba. Na to sa vysrať. Moja kde je. A teraz ste uzavrel. Praste. Čo? Nie, teraz nie. Teraz nie. Nie, do Boha, nahaj ho. Čo by sa rozprávať? Nie. No. Praste, Ale jasné. veľké, kde sú? No to je Nie pohoj. sú, behajú po dvore. Nie po dvore behajú, teraz poďme tam prevracajú od one, tam čo mal taký tam žrádlo. Teraz keď som volal. To prečo? Lebo ich nezavrel. Čo zavrel? Tak sa choď pozrieť. Choď pozrieť. No chudáčik, bože. Chudáčik, tak No nezavrel nie, prastom. tak bože, taký starostlivý a teraz bude ho jebať zase. A ty sa do mňa neobúvaj. No dobre, zase neklama, nedrízdaj. A ja klamem, drízdam. Drízdaš. Ty sa nestaraj do toho, čo... Drízdaš. Čo Ja sa drízdam? nestaraj, že drízda, tak som myslia o tebe. Tak podľa teba platím dane, hej? Čo? Alebo som takedy platil dane, podľa teba. Platili sme... Čo sme platili? Povedz mi, čo? Teraz sme mať plus, že sme neplatili dane. Tak teraz sa prvýkrát dozvedám, že neplatili dane. No nie, ani korunu. No tak teraz sa prvýkrát dozvedám, bude No a na plus a bude exekúcia na nás, ale chod do piči, fakt. Už ma, neser ma pískal. Čo teraz? A čo ti spravia? Čo mi spravia? No čo ti spravia exekútori, povedz? Ja vlastne, čo mi spravia exekútor, čo mi spravia? Ja som mala na toľko exekútorov a ježišmaria, bolo to hrozné. A čo ti spravia? Nenimaj sa, bolo to hrozné. Nič. Čo Všetko mi máš, spravia? tam, kde máš Čo mať. mi spravia? Ja mám to tu. Ja mám bohovské sliepky. Ja sa kláňam pred tými sliepkami, to sú také Tebe zlaté... píše, počúvaj už. Čo? Prečo? Nevíš. No nie, tak o svojich sliepkach, to sú také zlaté sliepky, to nie je normálne, že sliepky nosia vajcia. Ľudia, no obdivujem tie moje sliepky, ja si ich vážim. To sú moje zlatinky. Aj nadsranda. Keď ja mám so žalúdkom problémy, keď idem grcať vonka, hej, teraz ja robím a všetky sliepky ku mne, teraz ja vygrciam sa a všetky sliepky idú a